Takže po reštarte sme tu znova a tu napíšeme ls usb, takže naše zariadenie je tu AFATECH 4. od spodu Realtek. Dobre, teraz dáme MiTV. Či pôjde, či nie. Dvojku. Daj to, vyskúšame. Aby normálne chytí, ale signál je asi slabý. Tu napríklad chytilo, no daj to. V podstate ten stick, ten USB kľúč vyzerá takto. Asus U3100 Mini Plus verzie 2, taký čierny. Tak toto vyzerá, ale môj vyzerá takto presne, to je on. Ale musí byť verzie 2. Hovorím, verzie 2. Presne tento. Magnetický uzáver. Ďalkové ovládanie, ktoré nefunguje. Hotovo. Skúsime VAVO. VAVO tiež funguje. Senzi. To by malo tiež fungovať. Reduta. To je naše mestské vysielanie. Neviem, a ide? Ide, výborne. Mestské vysielanie zo Spišskej Novej Vsi. Potom Markíza. Markíza tiež ide. Jojka. Jojka tiež ide. Takže v pohode. HDTV. Sudo apt-get install hard-info. Takže toto už nejde. V plus hard info. Takže procesor Athlon 5350 APU, pamäť 8 GB, 4x Athlon, Ubuntu 14.04.1 LTS. Takže operačný systém Linux, display a tak ďalej, USB zariadenia. Takže teraz máme ten Asus. DMI, doska je AM1H ITX, tu sú zdroje, premenné, pár giga ešte mám voľných,
Takže Realtek 2832, tu je RTL 2832. A tu je DVB USB RTL 28XXU. To znamená, každý kľúč s týmto čipom RTL 2832 v podstate by mala fungovať pod ľubovoľným Linuxom. Takže asi tak. Viac s tým sa nedá zrobiť. Dobre. Ďakujem za pozornosť.